Čaute, zdravím vás. Maus, vítajte pri prvom vlogu. Takže ideme domov, sorry, že si ideme furt tú kameru. Neviem, bolo to ide, že... No. Tyjo, konva. Neviem. A však je pondelok, tak vždycky pratajú konvy. Možno už je vyprataná. Ako vidíte, taška je na nej nejaký, to vyzerá jak socha slobody. Máni, pýtajte sa mi, že čo som možno nakúpil, lenže som také somariny, ale teraz idem práve domov. Vidíte snežik, ale už by schýna, že už sa nedá robiť snehuliaci. Možno nikto za nami nejde. No, keď? Sofra. To nebude moc dobré, ale dúfam, že to aspoň dotočíme. A nebo ešte nekončíme. Nebojte. No, snežik. Je asi 10 cm snehu. Tu u nás veľa nenasnežilo. No. Co stalo? Aspoň ma prvýkrát vidíte. Tu som. Viem, že som moc pekný, ale to nevadí. Bundička. A také zbatené topánky. Musím ich vyčistiť, nebojte. Vyčistím. No a že v tomto vlogu to je prvý vlog, takže nebudeme nič také robiť. Ideme domov. Neviem, skoro prídeme. No nie skoro, tak to ukačím. No a že ešte také no a neviem, že teraz zo začiatku budem robiť iba vlogy, kedy ste chceli vedieť, začnem robiť aj let's play na hociaké hry, no na hociaké nie, ale až taký mega komp nemám, no ale prídeme na inú tému, ale v tomto vlogu by to už za chvíľu malo byť aj všetko. No, wow, pekné. Už za nami to nejde, tá v ružovom, pozrime sa. Približíme selfie. Nikto nejde, to je mega. Som, že ani to tak nepôjde. Vidím to troška inak, ale... No, nikto nejde. Nebojte, ja vás si nepoznám. Teda nespoznávam ju. Sofra už ide, takže ideme ďalej. Čakajte, odbližím to. Ne, že odbližím. Ja som ale debil. No a že keď sa vám toto videjko páčilo, zanechajte like. Keď sa vám to nepáčilo, dajte dislike, koment a aj odber. Takže čaute.